Takže ahoj, vítam vás u ďalšieho videa. V tomto videu vám ukážem, ako si oprať svoje baglery. Keď vyzerá asi nejak takto. No. Neopraví sa to tak, že proste len tu prídete. Šupky, tupky, bum. Dáte to tam a je to. Nie je to tak. Sami to vidíte. Potrebujete na to nejakú vec, s ktorou to zalepíte, a nie je to lepiaca páska, lebo to by vám vydržalo akurát tak 5 minút. No a na to tu máme tieto nasledujúce veci. Sú to noviny, pretože budeme potrebovať ku tomu lepiacu pištoľ. Áno. Lepiacu pištoľ. Muníciu legového panáčika. Počkať. Hej, čo tu robíš? Kamo? Dnes nie. A nožnice, pretože budeme tú šnúru skracovať. Takže môžeme ísť na to. Takže ako prvé si pripravíme noviny. Na to položíme pištoľ, ktorá je už nahriatá. Musí byť nahriatá, lebo inak nepôjde lepiť. Teraz musíme skrátiť tú šnúrku. Mne tá šnúrka vôbec nesedí, je príliš dlhá, takže si ju skrátim. Takže ako sa skracuje šnúrka na baglery? Chytíte si ju asi tak takto. A zoberiete nožnice a niekde tu, keď vám končí ruka, už to strihnete. Asi nejak tak. A odstrihni sa! Dobre. No, už to mám. Dobre. Teraz si pripravím pištoľ, ktorá je už nahriatá. Ložíme muníciu. Dobre. No a môžeme zalepiť. Najprv to tam asi radšej uložím. Takto. Tú šnúru. Tak. Takto. A zalepíme ju. Takže. Schmatneme nahriatu. Nabitú pištoľ a takto to oblepíme. Tak. Nie. Tak. Áno. Presne tak. Ešte tu trošku. Tak. No, dobre. Juchu. Teraz už len necháme zaschnúť lepidlo a máme. No tak ja si zatiaľ popozerám noviny. Takže čo tu majú? Pizza, restaurante, 40%, 45% zľava, euro 69 centov, tak to je lacné. Pizza za euro 69. A hneď nad tým je riso. Za 39 centov. Aj Slovakia chipsy. Za euro 29. Hej! Za 2 eura to bolo predtým. Kámo, to je drahé. To je drahé. Normálne. Kamfond je už nejaký predražený. No. Potom tu je vodka. To si určite kúpim. Za 10 eur. Bude party s kamarátmi. Ešte tu máme kávičku.
ktorú bohužiaľ nesmiem ochutnať, lebo nemám vek, ale vodku si určite dám. To sa vyplatí. No rýchlo, schni. Rýchlo. Rýchlo. Môžete to kľudne aj urobiť s druhým tým. To čo tu je? To sú mihálnice. Počkaj, nechce mi zaostriť. Počkaj. Nový mobil, nechce mi zaostriť. Počkaj. Vidíte? V tom tu. Tu sú. No. Tak. Ja teraz stopnem nahrávanie, no a uvidíme, či sa to nejako zlepší. O, už to schne. Už to je tam. Je to tam. Áno. Áno. Je to tam. Ono to zaschlo. Mission completed. Respekt. 5 hviezdičiek. OK, tieto tu malé na pokrajičkoch môžeme očistiť. Takže toto je. Juhu. Prvá skúška. Blá. Počkať, ja som držal sa nesprávne. Pizza, ňam, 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 pizza. Myslím, že to drží. Počkať, druhý test. Počkať. No, takže test 1, aj 2, aj 3, aj 4, aj 5. To vydržalo. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca. A majte sa krásne. Bumčus.